Čaute, idete pri ostrihanom vlogu. Že práve ak si môžete všimnúť, som ostrihaný, vypadám ako mám kruhy pod očami ako strýko fester. Komu to vadí? Práve som rozmýšľal, čo by som bol, keď budem veľký. Myslíte, že by bol so mňa dobrý rapper? Cześć, práve teraz idem do Teska kúpiť si 2 rohlíky a 2 meská. Tak asi ne. Tak čo tak predávaš čipsov? Čipsy, poďte si čipsy. Kúpte si čipsy. Teraz mi tu naval úplne jeden nový sačok, pretože mám chuť na tie tvoje smradlavé čipsy. Prečo mám chuť na ne? Lebo mám proste chuť na ne, tak mi ich naval teraz hneď do ruky, lebo do mojej dlane hnusnej špinavej, ktorú mám osratú od ruky špinavej, hnusná, osratá, ďakujem, ale to sú otvorené, ty kretén. Ja ti idem vysypať celé na hlavu, tu máš, dúfam, že ti chuťa. A chod mi z očí preč, ty mi nepredáš, nič a peniaze chceš. Dobre, tak to tiež asi ne. Čím budem, keď budem veľký? Radšej si natiahni na hlavu trenky. OK, skončilo mi pamäť a zabudol som to potom dotočiť. Takže už mám 64 GB a som ešte viac dostrianý, ako som bol predtým, WTF. No, takže týmto videom by som sa chcel s vami rozlúčiť a čaute. No, zabudol som toto dať nejaké to videjko minulé, takže si nezabudnite pozrieť minulý vlog, ktorý môžete vidieť. OK, čaute.